Stále je zo mňa nájomný vrah, ktorý má za úkol zabiť týchto ľudí. Prvý je Studio Moon. Povráva sa, že keď dal 1 000 000 odoberateľov, nie je taký aktívny na YouTube. Preto ho musím dať dole. Ďalší na rade je Vítek. Hovorí sa, že vraj fejkuje svoje videá. Že vraj je to skriptované. A preto mi zaplatili, aby som ho dal dole. A ďalší na rade je Tari. Ale to mi ani nezaplatili, poviem pravdu, to urobím dobrovoľne, nezišne ako Charitap. Máme tu nový deň a toto je pokračovanie zo simulátoru bankového lupiča, a.k.a. nájomný vrah. Hej ty, jaký si ty nájomný vrah? To na mňa hovoríš? Jo, na tebe. Pojď sem. No čo, idem sem, no čo chceš odo mňa, čo chceš? Máš zapalovač? Potřeboval bych si zapálit. Nemám zapalovať, že nefajčím. A vieš, koho mi pripomínaš? No pověz, koho? Jedného mojho kolega Sergeja, ktorý neustále fajčil cigarety a chodil iba tak z ničeho nič na predstavku. Dobrý chlap ten Segej. Měl bych ho rád, kdybych s ním pracoval. O tom nepochybujem, vy dvaja by ste sa k sebe hodili. Každopádne dneska, kamaráti, pokračujeme ďalej v tejto hre. Najprv musím získať nejaké peniaze, takže začneme takouto lacnou prácou. Zdravím, pane. Ale ne, to jste zase vy. Vy si ma pamätáte odkiaľ? Minule jste mě okradli. Jak si ma môžeš pamätať, keď som mal na sebe kuklu? Pamatuju si váš hlas i vaše oči. Aha, takže ty takto? Co? Nechápu. No čo teraz? Nestřílej. Otvorím pokladňu. Vykonám, jenom nekradněte. Tohle je můj obchod. Šetrím na PlayStation 5. Na PlayStation 5 šetríš? Jo, pro mého synčeka. No tak teda mi otvor safe. Jenom šetrím ty peníze. Otvor safe, poď zastrelím, ty potkan. Dobře. Dobre, už choď. Hen, samozrejme, policajti prišli, on nám tu dal peniaze, hej. Má to na PlayStation 5. Kebyže má to na Xbox, tak by som mu to nehal. Dobre, vysmradí. Dobre, vypadnite. Takto, jeden potkan dole, druhý potkan, už ďalšie auto prichádza v pohodičke. Otváraj ten safe. Ano, pane, snažím se. Dobre, poď. Bam, dole. Úplná pohodka. Chlapci nemajú vôbec žiadnu šancu, lebo ja už mám silné zbrane. Ako tak, ale potrebujem stále peniaze na armor a na granáty. Ale mám taký pocit, že sme to dali. Trezor je otevřen. Ďakujem. A ešte raz sa ťa opýtam, PlayStation 5 alebo Xbox? No, můj syn chce PlayStation 5, takže já mu to koupím, co on chce. Mal si povedať Xbox, normálne druhýkrát som mu to už povedal, mal povedať Xbox, nič, každopádne žiadne PlayStation 5 pre syna nebude, ja mu poverím všetky peniaze a svojmu synovi kúpime poriadny Xbox. Dobre, toto máme, takže toto sme vybavili a môžeme ísť na silnejšie misie. Uvidíme, čo tuto bude, mal by to byť nejaký veľký sklad, kde bude veľa peňazí, takže som na toto fakt zvedavý. Dobre, ideme sa pozrieť, či môžeme ísť prejsť hlavnými dverami. A zdravím chlapci, tu makajú normálne, počujeme tu nejaké zváračky a tak ďalej. Zdravím, páne, zdravím. V tomhle skladě nemáš co dělat, vypadni pryč. Naozaj mne to hovoríš? Jo, tebe, vypadni. OK, dobre, povedal mi, že máme vypadnúť, ale tu som videl ďalšie dvere, takže ideme nimi. Samozrejme, musíme si to všetko preskúmať, nejaké únikové cesty a tak ďalej, lebo nabehnú sem policajti a nebude to naozaj dobre. Dobre, čo tu máme ale uchrdnúť? Mal by to byť nejaký trezor alebo také niečo? Tuto by mal byť nejaký manažer, nie? Á, zdraví, vy ste asi vedúci fabriky. To teda jsem, co si přejete? Vaše peniaze, otvor safe. Už jdu. Dobre, makaj, dobre. Wow, už strieľajú policajti, dobre, ale musíme vedieť, kde je safe, Otváraj ten safe. Čo robíš? Hoď. Vždyť jdu, nestřílej. Dobre, choď, ja samozrejme. To taký malý safe tu máš? Jo, jsme slabá firma, krachujeme. Tak ho otváraj. Kokos. Tak ho otváraj, dobre, makaj. Snažím se vedoucí, Makaj, poď ťa zastrelím, potkan, za chvíľku sú to Floydí. Poď. Už to máte otevřené. Dobre, ale už sú to policajti. Bam. Ty kam ideš, potkan? Dobre, som mu musel zastreliť, lebo už nepočúval moje rozkazy. Dobre, koľko dáme peňazí, som zvedavý. Pobereme všetko. Dobre, peniaze máme. 20 000 to je... Oh! Policajtko! 20 000, akože nič moc. Dobre, ďalší. Dobre, poďme, musíme sa dostať. Mne sa strašne páči, že táto hra je dosť brutálna, takže je to pohode. Dobre, tu nič není. Odkiaľ po mne pálil? Jakú jednotku dostal, normálne vypol som ho. Jaký potkana. Stoj! Nezastavím, dej mi pokoj, nech mě žít. Mám rodinu, děti, všechno. Aj títo policajti majú rodinu. Prosím, nezabíjej mě. Sorry. Nemôžeme žiadny svedku. Zastřelil si mého kamaráda. Áno, ukáž, že je safe. Kde máte peniaze? Nic ti neřeknu. Sračí, ty kokos, ja musím takto strieľať všetky. Hej, tak ja som najbrutálnejší akože tento, jak sa to volá. Zločinec. Ja nikoho nešetrím. Bám, jak dostal. Ej, psa. Čo je nesmrteľný? Koľko rán mu mám dať? Stačí jedna. Promiňte, že jsem vás poslal pryč. Už to nikdy neudělám. Naozaj, slubuješ? Jo, nikdy to už neudělám. No to si teda píš, že to už nikdy neurobíš. A ty tu čo robíš, Robo? Mě si nevšímejte, já tu jenom tak běhám. Jasné, pohodičke. Dobre. Kde sú to peniaze? Tuto akože není nič, ukáž to? Tuto.
No jasne, že tu sú lovky, dávaj sem, lovky, potrebujeme peniaze. Nice, normálne, paráda. Koľko máme peňazí? 100 000, let's go. Počujete, kebyže mi ten manažer, ten šéf továrne povie, že kde sú peniaze hneď zo šupy, ja by som nikoho nestrieľal. Ale takto si zo mňa robili srandu a tak aj dopadli. Stále môžem zabiť týchto youtuberov. Studio Moon, Vítek a Tari. Ak nechcete, aby som ich zabil, tak daj like na toto video. A samozrejme tým pádom sa im nič nestane, takže všetko je vo vašich rukách. Pokračujeme ďalej vo videjku. Teraz ideme na letisko, lebo niekto tam prišiel a má pri sebe strašne veľa peňazí. Je to nejaký súkromný podnikateľ, dostal som len tip. Má pri sebe 10 miliónov dolárov, čo je dosť. Zdravím páne, nepočuli ste o nejakom podnikateľovi, čo tu bude? Vypadni pryč, jinak tě zbiju. Všetci sú takí brutálni, ale keď na nich vyťahnem kver, tak všetci prestanú byť brutálni. Ježiš, ale policajná kontrola. Kámo. Ja si začnem pípať, lebo mám pri sebe veľa zbraní. Pane? Áno. Nedá sa toto nejako obísť? Ja mám nejakú chorobu, ja cez to nemôžem prejsť. Nedá, přejdi přes to. Jak chcete? Ja už prejdem. Sorry pánovia, sorry. Ja som bol čestný. Dobre. Kámo, kokos, koľko on má? Dobre, dole. Dobre, kde je to lietadlo? Tam je ten náklad. Dobre, tam by mal byť aj ten človek. Dole. Dobre, poď. Kokos, jaký Boeing. Snáď tam bude tých 10 miliónov. Potrebujeme tých 10 miliónov. Tá ruka, jak sa mu kýva na to, že čupu. Dobre, strelíme ešte raz. Koľko peňazí. Dobre, nesmieme sa zlakať peniazmi, lebo už idú policajti. Kámo, ale oni majú najväčší aim. Ale dobre, pobereme peniaze. Bam. Koľko to je? 10 miliónov dolárov. Let's go, toto som zahojený do konca života. Aj na 3, aj moje generácie. Dobre, ale musí sa odtiaľ to ešte nejako dostať. Máme ešte pištol. Tak asi ne, no. Ja to skúsim ešte raz, ale nepôjdeme cez tú policajnú kontrolu. To sa bude musieť dať urobiť aj inak. Takže uvidíme. Není tu nejaký taký bočný vchod, že by sme to mohli preskočiť? Ukáž to? To je dobré hovno. Dobre, tam sú dvaja policajti. Dobre, ale naspäť sa budeme musieť niekde dostať. Najlepšie, že ja som prešiel policajnú kontrolu a nikto si ma nevšíma. Chlapci tam stojí iba tak. Klasická ich robota. Páni, môžem sa vás niečo opýtať? Jo, ptej se. Jasně, ptej se. Tie peniaze, čo tam máte, môžem si ich zobrať? Ne, ty peníze jsou pro nemocné děti. Jo, přesně tak. Pro děti z Afriky. Je pre africké deti, jaj! Ja kebyže pojete slovenské alebo české, tak im to nehám, ale dobre. Africké to nič. Dobre, máme peniaze, ale kokos, chlapci už nedídu. Ale urobíme inak tú taktiku. Má strašne málo nábojov. Tu je lietadlo! Kámo, by som mohol utiecť. Ukáž to, nepôjde to? Ale neviem, či vieme pilotovať lietadlo. Ne, nefunguje to. Ale počkaj, keď budem túto, tak oni mi budú chodiť do rany. Aspoň si myslím 10 miliónov a sme prešli túto hru. Počkaj. Dobre, svičem sa na pištolku. Tie hlavy, jak sa tam kontrolujú, to je dobre vtipné. Normálne, že toto je morbidná hra. Jeden dole. Chlapci si robia iba svoju robotu, ale... A ja si robím svoju robotu. Každý v tomto živote máme nejakú svoju robotu, čo máme robiť. Typek dostal do hlavy a žije. Nič, toto je dobrý camp. Máme stále 10 miliónov, máme trošku HPčok. Máme samozrejme vestu, ale nemáme nejak veľa. Za chvíľku prídu SWAT komando, ty kokos, a je po mne. Akože, ak sa snažím vybiť, už mi uberajú strašne. Dobre. Ty kokos! Dobre, switch weapon. Dobre, ja skúsim utekať ďalej. Dobre, máme 10 miliónov, ešte po mne strieľajú. Možno, že tu niečo bude, uvidíme. Hocičo, toto ne. Už dostávam, ale máme vestu, takže pohoda. Ale v tomto poslednom hangári by malo byť lietadlo na to, aby sme utiekli preč. Kámo, normálne nájomný vrah, som profesionálny. Dobre, sadáme do tohto. Áno, tuto to ide. Získali sme 10 miliónov, poďme ďalej. Teraz ideme na najväčšiu banku, čo je v tejto hre. Môžeme tu mať lup 100 miliónov amerických dolárov, čo je podľa mňa už v finále. Toto mám vylúpiť, to je gigantické. Ja takýto maličký zlodejko, čo ledva chodí. Ale tak hej, som profesionálny zlodej, a.k.a. nájomný vrah. Dobre, tuto už máme skenery. Prosím vás, pane, projděte cez skener. Viete čo? Asi nie. Počkaj, to sa nedá preskočiť. To se nedá přeskočit. Jste hloupý hlupák? Projděte cez skener. No dobre, idem. Ja som ti to hovoril. Hej, stoj! Pani, páči sa vám toto umenie? Jo, je to krásné, miluju to. Dobre, tak vás tu nechám pozerať sa. A už si sa zlakli. Pani, choďte preč, nebudem strieľať ženy. Choď preč. Nejdu, já se bojím. Keď sa bojíš, tak tam buď, ty kokos. Dobre, už idú po nás. Pane! Kokos, on tam šťal, ja som ho zastrelil, ale to bol reflex, ja som sa ho zlakol. Dobre, túto. Dobre, kde sú tu peniaze? 100 miliónov dolárov.
Koľko vzal to on takúto brokovnicu, to je dobre silné. Táto zbraň stála, že 100 000. Pani, kde sú peniaze? Zavolám policii, ide preč. Nevolaj políciu, sakra, to kokos, policii to už je. Kamo, kde sú tu peniaze? Toto čo? Toto je porabka. Toto je porabka. Prosím, nech mě na pokoji. Vypadnite všetci. Ty kokos. Ty kokos. Let's go. Let's go, chlapci dostali, dobre. A počkaj, tuto sa dá ísť. Ale tu potrebujem kód. Nefunguje. Dobre, ale toto je nablízko, táto brokovnica je nablízko, ale už mám posledný náboj. Oni tam normálne kývu, týpek bez ruky, ale kýve tam. Kam mám ísť? Dobre, Bunny hopujeme. Jak profík, prepnem sa na pištol. Dobre, máme beretu, aspoň niečo. Kokos, koľko ich tu je? Toto je asi koniec mojej kariéry. A dostanem do živote. Dobre, sa nedá ísť. Halo, tu niečo. Ty kempersky, ty čo tam kempíš? Já se bojím. Nemáš kempiť, kebyže si chlap, tak nekempíš. Dobre, tu sa dá ísť hore, dobre, pome. Dobre, kde sú peňažky? Á, šéf! Já jsem vedoucí, nestřílej mě. No, keď si vedúci, tak mi choď ukázať safe. Tady nemáme safe. Toto ma normálne nebaví. Normálne ma to tu s nimi nebaví, so sračmi. Dobre, pome ďalej. Každý mi tu klame. Wow, jak sa si postavili, sete, ženy nestrieľam. Hej, ty čo kempíš? Já nekempím, já se bavím. A ja sa zabávam. Dobre, žiadni svedkovia. Nevolajte políciu, prosím! Volám Poldy, musíme zavolat policii. Kámo, policii tu je. Ty kokos, dobre. Ty toto je dobrý masaker. Už mám posledný náboj. A dostal som 50 rokov basy. Prešlo 50 rokov a my samozrejme začíname start from the bottom na našom obchode, lebo musíme zarobiť peniaze, lebo už mi neostali žiadne peniaze, všetky mi zobrali. Máš zapalovač? Kámo, prešlo 50 rokov, ty stále fajčíš? Mám 70 let. Kouřit budu do smeti. OK, no máme Sergej 2. Kámo, zdravím, pánek, pamätáte si ma? Nevím, kdo jste, nepamatuju si vás. Ja som tu bol v obchode 50 rokov dozadu. A jo, vy myslíte asi mého otce, on zemřel. Váš otec zomrel? Pardon, nechcel som raniť vaše city. To nevadí, byl tu nějaký psychopat, který ho jenom tak odprásknul. Tak ja ho nepoznám. Můj otec mi chtěl koupit PlayStation 5, no nikdy mi ho nekoupil. Proto se ze mě stal prodavač. Takže ten psychopat vám pokazil váš život? Ano, je to tak. No tak keď už pracujete v takomto peknom obchode, vy viete, čo vás asi čaká, že? Nebudem to naťahovať. Co? Okamžite mi dával svoje peniaze! Hej! Otvor mi pokladnicu! Otvor! Ano, pane. Tvojho tatka som zabil ja, lebo on ma nepočúval. Otvor mi safe! Du! Dobre, tak sa mi to páči. A žiadna polícia. Dobre, máme peniaze, aspoň nejaké. Dobre, tuto fajčí podklad. Ty budeš ešte fajčiť? Nebudu. Přestanu kouřit. Vážně. Ja som ti to urýchlil. Dobre. Samozrejme, všetkých dal dole, máme novú zbraň. Hej, jak vyzerá ten trezor? Makám na to! No makaj, rýchlejšie. Dobre. Policajtu dáme dole aspoň. Kámo. Dobre, kryjeme sa. Ale zvládneme to. Ježiš, tá zbraň je krivá táto MP5-ka. Týpek dostal do hlavy a nič. Dobre. Vybavené. Trezor máte otevřen. Naozaj, neklameš ma? Ne, nelžu. Dobre, ja tam idem, stoj na mieste, poďte zastrelím. Dobre, vylašujeme ten trezor. Dobre, stojí tam? Stoj, dobre, počúvaš ma, to sa mi páči, tvoj tatko. Dám ti kontrolnú otázku. PlayStation 5 alebo Xbox? Xbox. To sa mi páči. Hej, ty vzadu, PlayStation 5 alebo Xbox? PlayStation 5. Vidíš, ako by si dopadol? Jak tvoj tatko? Rozumím, ale nechte mě, mám radši Xbox. To sa mi páči, dobre. Majte sa a vidíme sa o pár mesiacov, keď prídem zase ťa vylúpiť. Dobre, typek povedal Xbox, takže ho necháme žiť. Vylúpili sme hento, takže skúsime teraz trošku väčšiu banku, možno to pôjde, uvidíme. Samozrejme, musíme si to pozrieť všetko okolo, lebo toto je najväčšia ako tak banka v hre, že oficiálne, že banka, vidíte, že ľudia tam pracujú. Ja samozrejme vyskúšam svoje triky za friky, že to pozrieme takto. Áno, funguje to. Aj, peniaze! Mám peniaze. Takto sa robí biznis. Akože oni tam nesvietia iba tak trošku, je to samozrejme zabugované. Ale kebyže takto funguje lúpenie peňazí v reálnom živote, tak by to asi robil každý, ale pozrite sa. Normálne peniaze sme pobrali aspoň niečo. 28 000, také drobaše. Ešte túto poberem. Fajnovo, biznisy sa takto tu robia. Dobre, pobereme všetko, máme len tak 45 000, čože super na začiatok. A tuto, dávaj sem takto cez stenu, paráda.
Paráda, koľko máme? Hneď zo šupy 71 000. Takto sa to má robiť do psie matere. Dobre, ale samozrejme, pojem tam aj dovnútra, aby som sa im ako tak poďakoval. Poďakoval za to, že som vylúpil túto banku legálne, čistým, bezpečným spôsobom. 103 000 je dosť veľa peňazí za pár minút roboty. Kebyže to takto funguje, by to bolo akože top. Dobre, takže ideme sem. Zdravím vás, chcem sa vám poďakovať za peniaze, ktoré ste mi tu dali. Nerozumím, o čem mluvíte. Ja vám iba tak ďakujem. Prídem za chvíľku, počkajte, dám si ich do kufra a prídem. Dobre, odložíme si peniaze, aby nám ich nezhabali a prídeme tam normálne, čestne. Dobre, takže teraz nám ideme urobiť normálny biznis. Dobre, zdravím vás, poprosím vás, kde tu máte manažéra? Hej, neprobíhej se. Ano, nepředbíhejte se. Zpátky do řady. Ja vám dám takú rádu, vám dám bombu. Kde tu máte manažéra? Tam je vzadu, jdi za ním. Dobre, idem tam, ďakujem. Normálne som sa slušne opýtal, kde je ten manažér? Tu by bude? Zdravím, pane, manažéris. Kde? Aký trezoris. Plant explosives? OK, toto bude asi fungovať. Dobre, manažéra ani nepotrebujem. Vybuchne to, alebo čo? No čo je, chlapci, jaká rada? Žádná rada, ty seš tady vedoucí. Však áno. Dobre, títo boli. Nevolaj policiu! Kto sa volal policiu, ten dostane. Dobře, nebudu volat. Otvorím pokladňu. Dobre, čo tam máme? To nič nemáš, máš prázdnu pokladňu. Jo, zatím nikdo nevzal hypotéku. Máš vybavovať hypotéky. Dobre, najprv ich postrieľame, hen tu má tiež. Koľko tu má peňazí? Aspoň niečo, 2000, aspoň také drobače. Ty, uhni preč. Koľko už sváťaci, videli si ich tam, že idú. Dobre, prebijem. Všetci mi pôjdu do rany, myslím, že to bude tak fungovať. Dobre, som hodil Ty, potkan, jak si sa tam dostal? Potkan zasratý, hlavu som mu normálne odstrelil. Sráči, kadeľ oni prišli? Aha, dáde to! Tu je viac schodov a východov, aha. Dobre, hodíme ešte raz granát. No, to bol síla granáta, jak úplne nič. Dobre, tam sú sváťaci, poď, buchni! Jak ich to dalo preč? Dobre, prebijem, to sa nepočíta, kto prebíja, nepočíta. Neviem, či strieľam práve teraz. Dobre, pištolkou. Dobre, chlapci mi aspoň idú na ranu. Dobre, mám taký pocit, že toto už bude čisté. Ešte tuto bude určite potkan. Nebude, dobre, bereme peniaze. Ty kokos, dobre, toto bolo oficiálne. Snad to tam žiadne nepokazili. Všetko pobereme, všetky peniaze potrebujeme. Máme zatiaľ 30 000, chcem 300 000 minimálne, inak odtiaľ to nevidím. Normálne tá explózia aj dala to, že peniaze sú na zemi rozhádzané. To nám samozrejme nevadí. Aj peniaze zo zeme sú normálne, chápete to? Dobre, máme 297 000, to je lepšie ako nič. Dobre, skontrolujeme sa, či tu ešte všetko je v pohode. Ešte po mne niekto strieľa. Jaký potkan po mne ešte si dovoluje strieľať? Tam normálne dvaja strážici prišli. Ty umri, potkan. Ne, ja by som sa podelil. Hej, ty potkan, čo zozadu strieľaš? No tak prebíjaj ďalej. Normálne, ja by som sa, kebyže ma pekne poprosil. A tu je manažér! Jo, to jsem já. Otvor safe! Dobře. Dobre, už ide otvoriť safe, takže to bude zbytočné, ďalšie 3000. Dobre, ďalej. Dobre, týmto máme melečko, takže môžeme ho aj takto parazitovať. Spacifikovať, sorry. Vybavené! Jo, vedoucí, máš to otevřené. Dobre, díky, počkaj, stoj! Jak ho skrútil. Čo je? Take the key? Ten kľúč bol asi od toho, no nič, ja som to akože už odpálil. Takže my to môžeme urobiť aj na stealtha. Nevadí. Máme 307 000, čo je podľa mňa dôstojný, slušný peniaz. Ty prestaň. To je má práce. A toto je zase moja robota. Blbci. Len ďalší. Zabiju ťa, budu mít prémie. Alebo aj nie. Žiadne prémie nebudú. Nič, máme 307 000. Dobrý začiatok, takže hej, budeme môcť nejako žiť. Ešte kde sú? Ty potkan. Dobre, toto je posledný týpek. Dobre, tohto si vychutám, hop. Počkaj. Dobre, počkaj, to nepočíta. 360? Tam sú ešte dvaja poslední. Tak ma dostaň. Bunny hop.